fašiangy, súčasom veselosti, zábavy, hodovania a pitia. Ich súčasťou od nepamäti sú návštevy domácností a sprievody v maskách. V navštívených domácnostiach napichávali fašiangovníkom naražen slaninu, do košíka im dávali klobásy, vajíčka, koláče, piatiku a do vrecka peniažky. Slúžilo to na úhradu nákladov a na konzumáciu pri poslednej muzike. O podobné zvyky sa pokúsili v roku 2005 aj v Horných Hámroch. Pred týždňom sme fašiangovníkov sprevádzali po dedine. Večer sme boli účastní na tradičnej fašiangovej zábave spojenej s pochovávaním basy. Fašiangy v Horných Hámroch tým ale neskončili. Tomáš, potom aj sa počuj. Thank you.
budú krieť ohny. Môžu sa podať, podajte sa sem po tie. Počkaj, Pánko, hýbaj tá hore, na vrch hore. V Horných Hámroch v roku 2005 pretrváva dodnes. V mnohom sa podobajú sláveniu fašiangov v iných obciach a mestách, ale vyznačujú sa aj určitou zvláštnosťou. Hornohámorské fašiangy nemajú svoje vyvrcholenie v posledných dňoch pred Popolcovou stredou, ale odohrávajú sa počas posledného fašiangového víkendu. Po sobotnejšom sprievode obcov a po večernej tradičnej fašiangovej zábave ustáva na nedeľu návšteva obývaných usadlostí na vrchoch. Že je už basa pochovaná, to v tomto prípade nikomu nevadí. Pôst ešte stále nie je a kto by vláčil basu po kopcoch a v snehu. Navyše, dnes už na base aj tak vyhrať málo kto. Thank you.
Thank you.